V začiatkoch sme hovorili o evanjeliu spásy, o potrebe niekoho zvonku mimo nás, lebo tá schopnosť nie je v nás. A vlastne sme aj hovorili na začiatku o evanjeliu Marka, že Ježiš veľmi rýchlo v tom evanjeliu začne ľudí vyzývať k pokániu, aby verili tomu evanjeliu a prijali ho. Čiže pre nás je dôležité si všímať aj nejaký proces, ktorý nás privedie k tomu, že aký postoj má byť človeka, keď toto evanjelium počúva. Veľmi zjednodušene by sme povedali, že to je viera. A je tam výzva vždy k viere. Ale je dôležité sa nejakým spôsobom zorientovať v tom, si ten postoj uvedomiť, potrebu toho postoja. Pretože veci spásy prichádzajú do vnútra človeka nejakým spôsobom vedome, neprichádzajú nejako náhodne, že si ich nevšimneme alebo neuvedomíme. Aj naša reakcia na ponuku evanjelia musí byť vedomá reakcia. Nestačí to len nejak tak podvedome nosiť v sebe alebo prijať, treba robiť vedome tú reakciu. Táto záchrana, ktorú nám Boh zjavil v Ježišovi Kristovi, používame ten náš pojem, že spása, vlastne mala taký svoj predobraz v Božom ľude starozákonnom, v prorokoch, ktorých Boh k ním posielal. Ten starozákonný ľud Boží vždy prežíval nejakú situáciu, z ktorej potreboval, aby Boh ho zachránil. Vlastne to bolo takým predobrazom pre nás. Takisto potom to vrcholí v Ježišovi, v príchode Božieho kráľovstva, v Ježišovi Kristovi, niečo v pozadí stále Pána Ježiša bolo prítomné. Hovorili sme o tom, že je to Božie kráľovstvo, ktoré je na dosah ruky. A potom, keď Pán Ježiš to kráľovstvo vyhlásil, a potom budú ďalšie veci, ktoré budeme preberať, bude tam jeho smrť a vzkriesenie, tak vlastne ľudí, ktorí v neho uverili, tak potom v ich živote sa takisto prejavuje, má sa prejavovať tá spása. Má byť znova tým, akoby tým obrazom tej spásy náš vlastný život. Dokonca aj to meno Ježiš, ktoré my prepisujeme ako Ježiš, lebo to nie je preklad, je to len taký poslovenčený prepis. Mena Ješua alebo Jehošua, ktoré slovníky hovoria, že znamená Jahve zachráni alebo Jahve spasí. Čiže viera v Ježiša ako toho, ktorý spasí a naša reakcia k tomu, ktorej sa chceme nejakým spôsobom vždy dopátrať. Mohlo by nám to trochu ilustrovať to, čo sme teraz hovorili. Mohol by nám to ilustrovať napríklad list Hebrejom, ktorý hneď na začiatku prvej kapitole hovorí o tom, že mnohoraz a rozličným spôsobom Boh hovoril kedysi otcom skrze prorokov, v týchto posledných dňoch prehovoril k nám v synovi, ktorého ustanovil za dediča a tak ďalej. Čiže aj list Hebrejom to pripomína, že tá spása má ten predobraz predchodcov v Božom ľude, prorokoch. A potom je zvláštne, keď hovorí o tej spáse, čiže záchrane, list Hebrejom 2. kapitole, hovorí, že máme prijať tú spásu, že nesmieme ju minúť, nesmieme byť neposlušní voči tej spáse a hovorí, že v 2. kapitole 3. verši, ako unikneme my, ak zanedbáme takú spásu? Prvý ju začal ohlasovať Pán, potom nám ju potvrdili tí, čo ho počuli a Boh ju dosvedčoval znameniami, zázrakmi, rozličnými prejavmi moci a udeľovaním Ducha Svätého podľa svojej vôle. K tomu sa potom v budúcnosti ešte vrátime, k týmto znameniam, zázrakom a udeľovaniu Ducha Svätého. Čiže vidíme ten predobraz v starom zákone, ako Boh nejakým spôsobom posiela svojich prorokov, skrze nich sa prihovára svojmu ľudu a dokonca koná nejaké skutky, aby tento Boží ľud bol zachránený napríklad z nejakej poroby, aby dosiahol nejaké víťazstvo nad nepriateľmi, ktorí ho sužovali a podobne.
sa vlastne dostávame tým aj k našej téme dnešnej, o ktorej chceme vlastne si všímať ten postoj, to, čo je podstatné na našom postoji k tomu, keď počúvame evanjelium. A je pre nás, si zoberieme za taký výrok proroka Izajáša. Prorok Izajáš, 30. kapitola, 15. verš. Samozrejme, to je aj trošku vytrhnuté z kontextu, ale tento verš aj sám o sebe má nosnosť takého posolstva. Čiže je to 15. verš, 30. kapitola proroka Izajáša. Keď tá kapitola má nadpis, že Egypt nepomôže. Čiže nám nepomôže v niektorých veciach svet, nepomôže nám v niektorých veciach ľudská moc, nepomôže nám v niektorých veciach ani politická moc. Ak nám má Pán pomôcť, musí mať istý postoj. A on hovorí toto. Lebo toto hovorí Pán Jahve, svätý Izraelov. Návratom a pokojnosťou budete oslobodení, v tichosti a dôvere je vaša sila, a potom hovorí, že ale nechceli ste. Čiže návratom a pokojom, pokojnosťou budete oslobodení a v stíšení, v tichosti, v dôvere je vaša sila. Čiže sú tam niektoré také zaujímavé vyjadrenia, ktoré nám pomôžu dneska pokračovať v Markovi a všimnúť si tú dôležitosť toho, ako Pán Ježiš učí ľudí, aký majú mať postoj, aby túto spásu vedeli prijať. Pokojnosť, stíšenie a taká dôvera. Čiže ide to spolu. Človek nevie mať dôveru, keď je nepokojný, keď je roztržitý, keď je nesústredený. Dôvera musí sa nejakým spôsobom akoby vyplaviť v srdci človeka, musí sa nejakým spôsobom uvedomiť, musí človek nejakým spôsobom stíchnuť a v tom si vlastne uvedomujeme, že prečo Pán Ježiš volal ľudí k pokániu. Hovoril, robte pokánie, zastavte sa, obráťte sa, stíšte sa, prehodnoťte, počúvajte dobre, čo hovorím. Čiže ako takto by sa to dalo vyjadriť. Takže ešte raz, prorok Izajáš 30. kapitola, veľmi dôležité pre naše rozjímanie, keď pracujeme s Božím slovom. Lebo toto hovorí Pán Jahve, svätý Izraelov, návratom a pokojnosťou budete oslobodení, v tichosti a dôvere je vaša sila. Takže toto je dôležité. A vlastne naša odpoveď na to, čo Boh robí, je v počúvaní, ako prvý krok. To znamená, naša odpoveď na existenciu Pána, na jeho zjavenie, nie je v aktivite, nejakej našej aktivite. My sme zvyknutí niekedy mať takú predstavu, aj to robíme veľakrát, a myslím, že to robíme bežne, že vyvíjame aktivity, ktorými máme predstavu v cirkvi, že tieto aktivity nás zachránia. Samozrejme, my nemôžeme iba sedieť, musíme niečo robiť, lenže ako prvý bod nevychádzame z nejakej aktivity, našej ľudskej aktivity, ale potrebujeme mať postoj, že máme postoj tohto počúvania, čiže stíšenia a z tej pozornosti a dôvery z tohto počúvania. Takže teraz si môžeme prečítať, pokračujeme s Markom, prečítame si, sme hovorili, že Pán Ježiš robil rôzne zázraky, znamenia, niečo sa stále dialo v pozadí toho, že bol Pán Ježiš tam prítomný, to Božie kráľovstvo bolo na dosah ruky, diali sa rôzne znamenia, zázraky. A teraz Pán Ježiš vyvíjal veľké úsilie, aby ľuďom vysvetlil, ako majú prijať toto Božie kráľovstvo, aká je cesta prijať tie neviditeľné veci, tie duchovné veci. No prijať ich môžeme vďaka tomu, že tu sú. Čiže nevieme si ich vymyslieť, nemôžeme iba si niečo vymyslieť a povedať, že chceme to prijať. Nechceme žiť v ilúzii. My vychádzame z toho, že Pán Ježiš ako historická postava, dostatočne doložená v tradícii, v dejinách a v písmach, niečo hovorí, čo nám má otvoriť cestu k tej spáse. A preto vlastne máme počúvať. V 4. kapitole sa hovorí, a znova začal vyučovať pri mori. Zišiel sa k nemu veľký zástup, preto vystúpil na loďku a sedel v nej na mori, kým všetok zástup bol na zemi okolo mora. Učil ich mnohým veciam v podobenstvách a pri svojom vyučovaní hovoril. Veľmi silné slova v týchto poznámkach evanjelistu, že Ježiš vyučoval, pri svojom vyučovaní hovoril, dvojbodka. Čiže keď sa toto deje, tedy musíme spozornieť, pretože pre nás je veľmi dôležité, čo hovorí Ježiš.
A evangelista povedal, že a vo svojom vyučovaní im hovoril. A teraz počúvame, čo hovoril Ježiš. Počúvajte. Hľa, rozsievač vyšiel siať. Ako rozsieval, niektoré zrno padlo na kraj cesty i prišli vtáci nebeskí a pozobali ho. Iné zasa padlo na skalnatú pôdu, kde nemalo mnoho zeme, a hneď vzýšlo, lebo zem nebola hlboká. A keď vyšlo slnko, spálilo ho, a keďže nemalo koreňa, vyschlo. Iné padlo do trnia. Keď trnie vzrástlo, udusilo ho, takže zrno neprinieslo úrodu. No iné padlo do dobrej pôdy. Vzýšlo, rástlo a prinieslo úrodu. Jedno prinieslo 30-násobnú, iné 60-násobnú a iné 100-násobnú. A riekol, kto má uši na počúvanie, nech počúva. Vidíte, aká dôležitá poznámka, že Ježiš zakončil toto podobenstvo slovom, kto má uši na počúvanie, nech počúva. A potom nastal problém, že sa opýtali na zmysel tohto podobenstva. My teraz nechceme vykladať toto podobenstvo, chceme hľadať postoj, keď Ježiš niečo učí. A toto podobenstvo hovorí o tom postoji. Čiže je to podobenstvo, ktoré stojí v slede nejakých iných vyučovaní a podobenstiev ako prvé a pilotné. Ježiš hovorí napríklad toto, keď oni nechápali to podobenstvo, že potom povedal, nerozumiete tomuto podobenstvu? Akože pochopíte ostatné podobenstva? Čiže toto podobenstvo o tom, ako Ježiš seje slovo a my máme toto slovo prijímať do svojho srdca veľmi pozorne, pretože je tam rôzny postoj tej pôdy, tá pôda to je srdce a nie všetko to počúvanie môže priniesť výsledky. To nám aj naznačuje, že to počúvanie a pozorné počúvanie je prvá odpoveď, ktorú my máme. Nie skutky, nie konanie, nie aktivity, ale počúvanie. To je ako prvé. To tam stojí viackrát, hej, v evanjeliu. To tam stojí viackrát na tom, že Ježiš dáva prioritu tomu, že máme najprv počúvať. Tak nakoniec povie, že keď toto nepochopíte, to znamená, že my počúvame slovo s cieľom, aby sme porozumeli, aby sa nám vrilo do srdca, aby nás osvietilo toto slovo. Tomu sa hovorí rozjímanie napríklad. A to je veľmi dôležitý postoj pre nás, kresťanov. Čiže Pán Ježiš hovorí o tom, že máme počúvať. A potom, keď sme hovorili na začiatku, že nezačíname aktivitou, aktivizmom, aktivitou nejakou kresťanskou, nezažívame spásu preto, lebo niečo vymyslíme, nezažívame spásu preto, lebo niečo zorganizujeme, nezažívame spásu preto, lebo sa poškrabujeme, rozmýšľame, že čo by sme urobili, aby sme mali nejaký dobrý program v cirkvi. Ale začíname tým, že počúvame, čo hovorí Ježiš. Na to je veľmi dobré slovo, ktoré to vysvetlí. Keď si to tak predstavíme, vlastne to, čo Pán Ježiš hovoril, tak sa zapisovalo, vznikol z toho text uprostred cirkvi ľudí, ktorí poznali Pána, ktorí zakusovali jeho prítomnosť v Duchu Svetom. A potom častokrát listami, mnohými, ktoré sa nám zachovali, nie všetky sa nám zachovali, ale tie, ktoré sa nám zachovali, nám svedčia o tom, že tieto apoštolské listy alebo listy niektorých apoštolov alebo cirkevných spisovateľov, ktoré sú v Novom zákone, nemusia všetci byť autori, nemusia vždy byť 12 apoštoli, tak vlastne nejakým spôsobom vysvetľujú to, čo Ježiš učí, vysvetľujú to do praxe. Čiže vzniká nám už akoby taká tradícia, ktorá nám osvetľuje mnohé veci, ktoré Ježiš hovoril. A tam Svätý Jakub napríklad vo svojom liste hovorí, to je 1. kapitola 19 až 23, Svätý Jakub 1. kapitola 19 až 23. Vedzte, bratia moji milovaní, každý človek má byť rýchly, keď treba počúvať, ale pomaly do reči a pomaly do hnevu, lebo človek v hneve nekoná, čo je spravodlivé pred Bohom. Preto odložme všetku nečistotu, akúkoľvek zlobu a v tichosti príjmite zasiaté slovo, ktoré má moc spasiť vaše duše. Trochu to zase dokresluje toho Izajáša, keď Izajáš hovorí, že v upokojení, v stíšení, v návrate, v dôvere, to sú podobné slova, ktoré vystihujú to, čo hovorí svätý Jakub, že v tichosti príjmite zasiaté slovo, ktoré má moc spasiť vaše duše.
A teraz prichádzame k tomu druhému bodu. To znamená, ten prvý bod je, že počúvame slovo. A ten druhý bod je, že svätý Jakub ďalej pokračuje, že a slovo aj uskutočňujte. Nebuďte len poslucháčmi, ktorí klamú sami seba. K tomu musím urobiť jednu poznámku, že prečo sa nad týmito vecami zamýšľame. Existuje množstvo vynikajúcich prednášok, vyučovaní na YouTube kanály, zahraničných v angličtine, aj v slovenčine určite. Ľudia dneska majú veľkú módu, je to aj pochopiteľné, počúvajú prednášky, sledujú prednášky, možno aj túto moju. Ale chyba je, že prednáška nás má motivovať k tomu, o čom hovorí, aby sme to robili. To znamená, nemá nás len sýtiť tým počúvaním vecí, ktoré nás bavia, ktoré nás povzbudzujú. Musíme urobiť vždy ten krok a si uvedomiť, či robíme to, že uskutočneme to, čo sme počuli. Lebo to je cieľ vyučovania. To znamená, cieľ vyučovania nie je to, že chodíme do školy, chceme byť študentami a stále sa učiť. Cieľ vyučovania, aby sme sa naučili a potom mohli pracovať, prinášať nejaké výsledky. Čiže preto on keď hovorí, že keď stále len počúvame slovo, stále ho dokola počúvame, ale neuskutočňujeme ho, nerobíme podľa toho kroky viery, tak hovorí, že klameme sami seba. To cítime niekedy. Niekedy cítime takú frustráciu, že náš život nejde dopredu. Môže sa niekedy stať, že niečo počúvate alebo čítate, skončíte to a cítite prázdnotu, nič ďalej nie. Treba vždy hľadať tú možnosť, že to, čo počúvame hlavne v slove, potom to dáme na bok a snažíme sa nad tým premýšľať. Keď nad tým premýšľame a v tichosti prijímame to zasiaté slovo, snažíme sa klásiť možno otázku, že ako to teraz máme uskutočniť. Nevieme to uskutočniť ako v zmysle know-how nejakého návodu, že prečítame si Biblii a ideme to robiť. My musíme to slovo spracovať. Nestačí, keď to je len litera, nejaký text, nejaká informácia. Musí to osloviť naše srdce, pretože v tom slove hovorí Boh. A keď to oslovuje naše srdce, keď sa to rodí v našom srdci, keď nás to síti, tá živá voda toho slova, tak potom sa z nej majú rodiť aj naše skutky. To znamená to uskutočňovanie slova. Čiže prečítam to ešte ďalej. A slovo aj uskutočnite, hovorí Jakub. Nebuďte len poslucháčmi, ktorí klamú sami seba, lebo kto iba počúva slovo a neuskutočňuje ho. Podobá sa mužovi, čo si v zrkadle prezerá svoju prirodzenú tvár. Pozrie sa na seba, odíde a hneď zabudne, aký je. To sa nám stáva veľakrát vo viere, že skúste si spomenúť, na koľkých podujatiach sme boli a nás povzbudili. A čo z nich sme preniesli do svojho života. Na koľkých prednáškach sme boli a páčili sa nám, aj nás povzbudili, aj sme možno na ne hovorili, že amen. A čo sme z nich uskutočnili v našom živote. Čiže zase upozorňujeme v tichosti si všímať slovo, vytvárať vzťah medzi nami a Bohom cez to slovo, nechať to slovo pôsobiť na naše duše a vedome pracovať s tým slovom tak, aby sme si uvedomili, k čomu nás to slovo vyzýva a uskutočňovali ho. Čiže ten druhý postoj je, aby sme uskutočňovali slovo, vlastne konali nejaké skutky. Aké skutky? Je také spojenie. Nemôžeme robiť hociaké skutky. Nemá význam robiť iba hociaké skutky. To znamená, môžu to byť dobré skutky. Treba robiť dobré skutky. To znamená, keď potrebujem pomôcť nejakému človeku, ktorý je v núdzi, nemusím sa pýtať Boha, či to je v Biblii a či to mám robiť. Proste keď to aj cítim, naozaj je to prirodzené, že človeku treba pomôcť robiť nejaký dobrý skutok. Treba ich robiť, to je v poriadku. Máme to tak robiť. Ale keď hovoríme o Božom slove, nestačí robiť len hociaké skutky, to znamená, urobíme hocičo, čo bude o Bohu. Urobíme napríklad nejaké divadlo o Bohu, urobíme nejakú hru o Bohu. Môžeme urobiť čokoľvek o Bohu. Lenže ak v tom nebude Boh prítomný, ak to nebude jeho dielo, neprinesie nám to nič. Možno trochu takej zábavy o Bohu, možno takého povzbudenia, že sme boli dobrí, páčilo sa nám to. Ale nič viac to možno neprinesie. Tu sa hovorí napríklad na iných mnohých miestach, ja som si vybral jedno miesto, Žalm 64:10.
Strach zachváti každého človeka i budú hlásať Božie skutky a chápať jeho diela. Hlásať Božie skutky a chápať jeho diela. To je veľmi silná podstata cirkvi, hovorí sa to aj na začiatku skutkov apoštolských, keď Peter pripomína, že vy viete, čo sa dialo v Galilei a v Judei počnúť s Jánovým krstom, čiže niečo sa hlásalo, čo Ježiš robil, lebo sa vedelo, že sú to jeho skutky a sú to Božie skutky. A je to jedno také zvláštne slovo, čiže vidíte, že čo zbudzujú Božie skutky, že budú hlásať Božie skutky a chápať jeho diela. Našou úlohou je nielen byť aktívny ako kresťania, mať nejaké aktivity, niečo konať, ale uveriť Bohu. Prijať to slovo, aby to slovo nás motivovalo konať skutky, ktoré pochádzajú z Boha, ktoré majú v ňom pôvod. Čiže nie len niečo chceme my urobiť, niečo si vymyslíme, čo nám pomôže sa realizovať a potom prosíme Pána, aby nám to požehnal. A máme konať Božie skutky. Pozrite sa, čo hovorí, je také slovo takisto v Jánovi. Pán Ježiš, keď rozmnožil chlieb, odišiel na druhý breh cez vodu, ľudia odbehli, lebo videli, že tam už nie je. A keď prišli na druhý breh a zistili, že Ježiš tam je a hoci tam nemal byť, tak sa opýtali, rabi, ak si sa sem dostal. A tam je ten zvláštny rozhovor. Keď im Pán Ježiš hovorí, že veru hovorím vám, nehľadáte ma preto, že ste videli znamenia, ale hľadáte ma iba preto, že ste sa najedli chleba. A vtedy sa ho tí ľudia, je to Ján 6:28, oni mu vtedy povedali, čo máme robiť, aby sme konali Božie skutky. Vidíte, tí ľudia sa zrazu Ježiša pýtajú, že čo máme robiť, aby sme konali Božie skutky. Ježišova odpoveď je toto. Ježiš im odpovedal, Boží skutok je veriť v toho, ktorého on poslal. A zase sa vraciame k tej podstate, že máme evanjelium na to, aby sme počúvali to slovo pozorne. Tomu sa hovorí viera. To znamená, že veríme, že to slovo je dôležité. Neveríme len to, že sme kresťania, neveríme len to, že asi Boh nejaký existuje, neveríme len to, že máme robiť to, čo robíme ako kresťania, veríme konkrétnej osobe. Sme to hovorili kdesi na začiatku, že jeho Boh poslal ako zmiernu obetu za naše hriechy. Je to jeho cesta, je to jeho spôsob a my to musíme prijať, je to jeho podmienka. Čiže to slovo, keď prijímame, tak náš postoj je, keď mu veríme tomu slovu a keď to robíme s vierou, tak vlastne toto je ten správny postoj toho počúvania. To naše počúvanie pozorné je vlastne prejavom viery. A potom druhým krokom tej viery je robiť skutky viery, ktoré sa rodia v našom srdci z toho slova. Ako hovorí Jakub, že uskutočňujte slovo. K tomu dám ešte takú poznámku jednu. A veľmi dobre si rozjímať, že o tom, že Pán hovorí, že máme veriť v Neho. A to je Boží skutok, keď v Neho veríme. Z toho pramení všetko ostatné. Ja by som sa zastavil ešte pri tom nabádaní svätého Jakuba, že uskutočňujte slovo. A podelím sa tak s takým svojim vlastným zlým pohľadom, myslím si, že zlým, ktorý som kedysi prechovával a ktorý stále vo mne ešte môže driemať a musím sa s ním nejakým spôsobom vyrovnávať. Pretože ho dedíme, nejakým spôsobom sme možno tak aj vychovávaní, vyučovaní, preberáme to stále a máme toto ako predstavu. Keď povedal Jakub, že uskutočňujte slovo, nebuďte len poslucháčmi, vždy ma napadlo to, čo sa týka len morálky a čo sa týka len zákona, ktorý treba plniť. To znamená, uskutočnite slovo, plniť zákon. Chodte do kostola. Prečo nechodíte do kostola? Robte toto. Prečo to nerobíte? Plňte si svoje povinnosti. Stále sa mi kdesi objavovalo v srdci to, že plniť si svoje povinnosti, to je to uskutočňovanie slova. Myslím si, že toto verí veľa ľudí a takto to robí. Má to takú príchuť nudy trochu. Má to takú príchuť takého... Viete, ako keď dieťa musí chodiť do školy a nechce sa mu. Nemá ešte to poznanie, neverí tomu, že v tej škole niečo dostane, niečo príjme. A že bude raz niečo robiť, čo dokáže robiť, čo predtým nevedelo. To dieťa má možno len tú predstavu, že musí chodiť do školy, do ktorej sa mu nechce niekedy. Čiže toto je možno niekedy taká predstava, že uskutočňujte aj to slovo, nie len, buďte len poslucháči. Lebo my sme naučení, že
že máme také predstavy, že sú veriaci, ktorí sú takí dobrí veriaci a sú veriaci, ktorí si neplnia tie povinnosti tak, ako by mali. Raz, keď som sa modlil a Pán mi toto slovo dal na srdce, vtedy som si uvedomil, že Ježiš v tom slove hovorí veľa. Nehovorí len o tom, že máme byť dobrí veriaci a máme plniť zákon. On aj napríklad hovorí to, že máme chodiť v duchu. Máme byť naplnení duchom. Máme hľadať Božiu moc, aby zmenila náš život. Máme svedčiť o Ježišovi Kristovi, zvestovať ho iným ľuďom. Dokonca hovorí, že máme sa modliť za chorých a tak ďalej. Hovorí to v Markovi 16, tomu ešte prídeme. Čiže ak toto vidíme ako slovo, tak potom to, že máme uskutočňovať slovo, dostane ešte nový význam. Nie len plnenie si povinností, chodiť do tej školy, ale začať veriť tomu, že aj my môžeme konať nejaké veci ako kresťania, ktoré zviditeľnia Boha, aby ho mohli ľudia oslavovať a budú ľudia vidieť tie Božie skutky. To je cieľom nášho rozjímania, aby sme sa naplno otvorili pôsobeniu Pána, aby sme ako kresťania zažívali tento plnohodnotný a taký radostný život. Ešte by som na záver trochu skúsil povzbudiť k tomu, k tej práci s tým slovom, ten postoj počúvania, tichého prijímania, zasievania slova a potom možno aj uskutočňovania slova, aby sme sa naozaj učili byť takí trpezliví. To sú veci, ktoré sa nedajú urobiť z ľudského v tele, z ľudskej sily. Na to, aby sme sa menili, na to, aby sme niečo v sebe prežili na novo, potrebujeme aj čas, potrebujeme aj trpezlivosť. Preto je tam to, že návrat k Bohu, upokojenie, čiže snaha taká prehnaná, taká nervozita, roztržitosť, také snaženie sa je presný opak toho, že byť tichý, mať takú dôveru, to je presný opak toho. Čiže musíme nejakým spôsobom toto robiť, prijať to, že to chce čas, že to potrebuje postupnosť, nejakú trpezlivosť. Treba si všímať to, že veci chytáme srdcom. Božie veci sa nedajú robiť tak, ako keď prídeme napríklad, chodím si umyť auto, tak hodím tam mincu a ide mi hneď voda, stlačím gombík proste a koľko tam tej mince hodím, akú veľkú mincu, tak dlho mi pôjde voda. Božie veci takto nefungujú, ani ľudské srdce tak nefunguje. Ľudské srdce sa nedá vtesnať do nejakého časového rámca, že budem sa modliť 5 minút a potom príde Duch Svätý. Nedá sa to dať do takéhoto časového rámca. Jasné, že potrebujem možno nejakú pomocnú štruktúru, ale musí byť trpezlivý. Možno, že niekedy sa mi po 5 minútach zdá, že to srdce sa nasycuje, možno k niečomu dospieva. Možno niekedy stratím hodinu a mám pocit, že som sa nikde nepohol. Čiže treba mať s týmto veľkú trpezlivosť a to svoje srdce sa treba snažiť nejakým spôsobom poznávať, ako ono pracuje s Pánom. A potom aj to, že sa snažíme uskutočňovať to slovo, tak nesnažíme sa byť len fanatikmi nejakými, ktorí čítajú nejakú text a potom povieme, ideme na ulicu, ideme toto teraz ho robiť. Musíme sa aj tak kdesi pýtať, že Pane, ako to mám urobiť, keď toto hovoríš? Ako to mám pochopiť napríklad v mojom prípade? A treba vlastne vytvárať istý vzťah komunikácie s Pánom medzi nami a tým slovom, kde si to slovo použiť ako taký prostriedok našej komunikácie s Pánom a tomu sa vlastne hovorí rozjímanie. To je rozjímanie. Rozjímanie nie je len to, že meditujeme nad tým slovom. Rozjímanie má za cieľ, aby to slovo ožilo v našom srdci, aby sa zasialo to slovo, aby z litery sa stal duch. Hej? Aby sa to slovo stalo súčasťou nášho charakteru, nášho života, nášho myslenia, nášho zmýšľania. Aby to slovo sa stalo Božím slovom, ktoré skutočne k nám hovorí. Takže často, keď s tým pracujeme, tak treba stále sa vrátiť k tej predstave, že či verím tomu, či to robím s vierou, či verím, že to slovo je dôležité, či verím, že Ježiš je dôležitý, že kto vlastne Ježiš je, či potrebujem tú spásu, vraciame sa k tomu začiatku. Čiže tu sú také dôležité možno východiska, ktoré nám majú pomáhať, aby sme mohli nechať to slovo pôsobiť v nás a potom byť uskutočňovateľmi toho slova. Takže tá dnešná téma vlastne nám mala vytvoriť istú predstavu, akým postoj máme mať, aký prístup mám mať k tomu, keď čítame evanjelium, keď nám zjavuje Ježiša Krista, jeho kráľovstvo, ktoré sa priblížilo na dosah ruky.
Na budúce potom budeme pokračovať. Pán Boh záplať.